A zmizol. A je tu. Ale najskôr ideme 2v2. 3, 2, 1, 0. A čo dáme? Nie, dox. OK, dox. Keďže dox, tak bude dox. Dobre, ja si dám snajperku, dagger si dám tavelku a fačelku. Neviem, že či ste niektorí vedeli, ale existuje taká dobrá vec. Ale najskôr musíme ísť na túto žltú, na tento žltý dom a ideme sa odpaliť. Niekde sa neškutí. Boj! A ty typek má nejaký aimbot, keďže ma trafil. Jo, boj! Nevadí. 1-0. Prostáva. Dáme si snajpu. Dáme snajpu. A dáme ten borbon. Asi vieme, kde to... Čiže asi tak. Kde si? Kde si všetci? Odnážem to. No. To čo je? No nevadí. Stále máme čas. Ešte môže to zmeniť Šimon. Pepsi! Nenastrel! Si dobrý. A teraz posledný raz. Sniper. Škoda. Nevadí, tvoje kolo. Proti 0. Takže ideme na to. Aj keď mňa to delí o jeden level. Ale Šimon, potom mi označ, kde sú. Dáš stred, vieš ako scrolluješ? Na myške, keď scrolluješ. Na myške, ale stlač to. Čo upravil? Pri mne. Tam, kde som zameral. Inak pekné štíty. Jak si ho dal 150-ku? To by som chcel vedieť. Jo. Tretie kolo. Do komentárov nám napíšte, či vyhráme alebo prehráme. A ak vyhráme, dajte odber. Ak prehráme, dajte iba like. Uvidíme, kto aký kolo. Takže, vyzerá to tak, že začíname vyhrávať. Ale bude sa to môže aj zmeniť. Nikdy nie je nikdy. A týpek je za žutou. Pepsi je za žutou. Dobre? Není dobrý. Hej, není dobrý. Pravda. Takže, skús pozrieť, počkaj. Choď na tú, hej. No dávaj bacha, lebo týpek má auto. Dobre, ideme na to späť, na to. Dobre, ideme 3, 2, 1. Takže, asi tak, mám povedať. Není to ľahké.
na mobile. Dobre, nič sa nejde pýtať. Takže, nikdy nehovor, nikdy, kým nepreskočíš plot. Takže ideme na to. Pozor, tam je mini. Pozor, pri mne všetci, pri mne. To ide obkúsiť. Ideme na to. Kde? Nikdy nehovor, kým nepreskočíš. Pekne. Ideme si na to finišuje. No, takže dostal som správu od Šimona, že mu vypadla elektrina. Tak ideme natočiť video a dotočiť. Tak ideme 3v3. Presíhnem vám to teraz. Sme späť. 3, 2, 1. Takže vyberáme. Dáme Construction. Nevadí, Big Crossroad. Dáme si nejaký dobrý loadout. Dáme si snajperku Daggersy. Asi 100% knajfu. Tí, ktorí ma nepoznáte, tak veľmi rád mám knajfu. A dáme si Warhorn. Myslel som, že si dám sačelky. Ale čo ja viem. Ojojoj. Niekto u nás má robuxíky. Asi to tak vyzerá. Ojojoj. Museli mi všetci zomrieť. A je 3v1, pardon. Dva kily na jedno. Dobre. A ešte nám tu ostáva jeden. Dúfam, že oni typci tam dali na neho. Hlavne tak sa naštve. Jo, takže druhý round. A ideme na to. Tipujem, že všetci budú tam. A vravím správne. Ojojoj, pomoc. Ojojoj. Dobre, jeden je mŕtvý. Opa, to bolo vystreľ. To tiež. Kurník. Ja sa dneska neviem, jak trafiť. Ojojoj. Čo sa deje? To nevyzerá dobre.
asi budem ticho, lebo ja asi neviem. Ja som... Dobre, odteraz ja neviem, či mám používať snajperku. Keď tak napíšte to do komentáru. Či sa mám nejak zlepšiť, alebo či poznáte nejaký trik. Ako sa zlepšiť snajperku. Ojojoj, Pepe. Nevadí. 1-1. Môžeme to stále vyrovnať. Ale najskôr som zistil, že mám niečo blbé. Takže dajte mi sekundu. Hneď sa ozvem. No dobre, sme späť. Ideme na to. Dúfam, že to dáme. Lebo nie. Jeden. Asi nejaký youtuber. Ale kľudne to bolo nejaké fancy. To si nedáva. A, dobre. Jedna. Ojojoj. No poď. Ideme ho dať? Čo myslíte? Pekne! Dali sme ich všetkých. Takže, ideme na to. Inak, kto sa teší na nový update? Dajte, keď tak do komentárov mi napíšte. Ja zatiaľ sa posnažím toto vyhrať. Ojojoj. Kde sú všetci? Ojoj, no nevadí. Jeden je veľmi zlý, takže musíme ho dať k knifeu. Presne týmto. Takže 3, 2, 1, no! Utekáme, rýchlo. Jak sa dá. Dobre, všetci idú tam, začneme, kde sú. Označíme im to tu, aby vedeli, že tu máme niekoho. Na mňa to nevadí. A možno, že to táto matička, Raccoon, dá. Ale uvidíme. Keď nie, tak musíme to nejak robiť. No čo robí? Tomu sa vraví, že niekto je na mobile. Všetko má aj zlaté, ale nič nepoužíva. Takže ideme na to. Podľa mňa budú tam všetci. No jasné. Opa! Jeden rýb. Dobre, ideme na to. Nevadí. Máme tam niekoho, ktorý má až moc veľký aimbot. Musíme to dať, lebo je 4-2. Kto si myslí, že to dáme? Dajte rýchlo do komentárov. Napíšte mi. Normálne. Tak, a ideme na to. Jasné, že budú tu. Super. Už tu máme nejakého rýb. To je veľká škoda. Kde sú všetci? Dobre, tu. Označené. Jeden.
je, že oni majú aimbot. Pekne, ideme na to. Takže 3, 2, 1, 0. Aj keď som mohol ísť tam, ale tam je to viacej napadne. Tam úplne nechcem ísť teraz. Potom mi na budúce napíšte, že čo by som si mohol zahrať. Možno, že to už druhýkrát hovorím, ale to asi tak. Niekoho. Asi nie. Máme tu jedného typka. Ojojoj. Ajaj. Ak si myslíte, že tento typek asi... Ja vám to utrpenie skrátim. Takže teraz. No nič. Yes, vyhrali sme. Prepačte, že som nenatáčal, lebo sa mi nechtiac vypla kamera. Ale inak dobre. Vyhrali sme a to sa vyplatí. Takže teraz ideme 1v1. A možno za chvíľu pôjdeme 4v4 a potom 5v5. Vám to zatiaľ prestrihnem. A teraz máme 1v1. Takže čo dáme? Dáme arénu. Prečo nie? Aréna je dobrá. Je tam veľa malý priestor, ale zás je to vzdušné. Ale teraz ideme urobiť jednu vec. Najskôr urobíme jednu, aby táto. Myslíme, že je... Kde je? Ma to tak zaujíma. Najskôr musíme urobiť takú vec, volá sa to, že zabiť ho. Ale... Ojojoj. Nejak je trošku sa mi zdá, že je taký silnejší. Ale neviem. A ideme kempiť na chvíľu. Tu. Dobre, poďme. Opa. Škoda. Nevadí. Teraz. Ojojoj. Typek dal L-ko. Toto, ak urobíte na mňa, tak jednoducho ste ryb. Prepačte, ale jednoducho dáte mi L-ko. V momente ste ryb. Napríklad ako teraz. 0. Ideme. Poďme. No. Takže. Hopa. Ideme to tak trošku kempiť. Easy win. Jednoducho. Typek na mňa nemá. 1, 0. Ideme. Hopa. A easy. Neviem, čo tam typek robí, ale jednoducho. Toto je jednoduché. 3, 2, 1, 0. Poďme. No, poďme. Škoda. Dozadu, no škoda, nevadí. Ideme. Skoro som myslel, že tam príde. Nevadí. Teraz. Nie. Škoda. Poďme. Bum. Mi bombo klap. Nič. Nevadí. Teraz idem takú smrteľnú vec robiť.
Jednoducho, keď si na mňa niekto dovoľuje s Elkom, tak to dopadne. Jednoducho. Nemá šancu. Ideme teraz urobiť to, čo som chcel doteraz urobiť. Jednoducho easyčko. A nepodarí sa mi asi Elko dať, že? A nevadí. Vyhrali sme. Easy win. Easy. Ale teraz si zahráme, asi dáme 4v4, dajme tomu. A ideme na to. Alebo RNG dáme 1v1. 3, 2, 1, ideme. Takže dáme asi construction. Hej. Jop, construction. Takže dáme si, čo si dáme? Oli, pekne. Padni mi energy, pištolky a minigana, ty kokšo. Ale asi, kde je typek? A tu je, hopa. Poďme. Opa, dobre. Typek si asi myslí, že asi nás dá. Pekne, v čile. To bolo easy, som zvedavý, čo mi padne. Holy glass sharp. Takže ideme na to, poďme. A tu bude typek, dobre. Yes, easy win. Easy. Dobre. Ideme. Kto si myslí, že vyhráme, dajte odber. Veľmi mi to pomôže. Ale týpek mal glass cannon. Nevadí. Ideme na to. 3, 2, 1, 0. Tak, čo mi padne? Warpstone, to nič. Čo mi teraz padne? Medkit. To je dve najhoršie veci, ktoré teraz nepotrebujem na zabitie ho. Nemôžem si pomôcť tak trošku. No, bum. Dobre. No, holy sniper. Ale to asi... No, uvidíme. Čo mi padne? Kde je? Hopa. Tu je. Holy! Jak som ho dal? 3, 2, 1, 0. Ideme. Takže, energy pištolky. Aha, flame tower. Asi idem urobiť mu takú dobrú vec. Idem ho odpaliť. Dúfam, že sa mi to podarí. A tak nič. Dobre, poďme rýchlo. Joj. Hopa. No. Dobre. Nie. Jaj. Škoda. Musíme to dať. Takže... Čo mi padne teraz? A... Sniper. Ešte niečo? No tak to mi teraz netreba. Hopa. Idem skúsiť ho snajpnúť. To sa mi asi nepodarí. Dúfam, že sa mi to podarí toto. Hop. Joj, škoda. Hopa, čo mi padne? To asi nebude fungovať, že? Nie. Hopa, utíkaj! Hopa. Čo som taký pomalý? Ideme. Yes! To by malo teraz fungovať. Jop. Ideme mu trošku za oné. Trošku mu pripalíme zadok. Hopa. Jaj. Joj, to je... No, nevadí. Musíme to dať, je 3-3. No a čo mi padne? Oj. Nevadí. Čaká, dáva to nejaký hit? Asi nie, že? Alebo ja sa aspoň neviem trafiť. Čo mi padne?
Aha, dobre. To by som ho mohol zabiť. Poďme, nech sa mi to nabije. Jopa. A nevadí. Jo, a ja sa s vami lúčim, dajte like, odber a zdieľajte video. Ahojte.